Skočí? No? Ha! Ideme. Ale to je šok riadny. Hľad. Ahoj! Neporežu ťa to takto. To už je mäkší, už nemá také. No a ja si dávam tak 5. Hej. Sem tam 10. Tiež nechodím zase na tak dlho. Tak 7 som zvykol teraz. Lebo cítim, keď vyjdem vonku, nechcem sa chlapiť, že koľko vydržím, neviem, 5 a stačí, takedy si dám 10 podľa toho ako nie. Ale už keď mám 10, tak cítim, že Na kolenách to tu. ja zistím vtedy, že vyjdem vonku a už ma začne mykať skôr. Keď si dám 5, tak máš po pár minútach pozdejšie. Ale to skôr začne triasť. Ja to cítim na tej koleno, ty nie sú zapálené žiadnym mesom, tak to je také, no. Ale je ešte ostrý, už mi porezalo ruky tu. Hej. Cítim, no. Hlavu by som nenamáčala. Takže to je... No, cez hlavu veľa unikáte. No veľa, no. Veľa, že tu je aj to, čo, tú stabilitu, ako rovnováhu tu dali túto, že to, keď sa zachváli, tak to nie je. Teraz mi to takto neuchádzalo. A ja som bol, hádam teraz som škrtý, raz tento týždeň. A takedy ani nenatáčam, že iba idem a... Bude aj štvrtok som bol, tak. Nebrzla mi voda v uchu, ani von nejde. Toho, aké počasie ešte bude, či ešte sa schladí, alebo čo. A sľubovali tam také schladenie okolo 15. alebo dlhšie, ale či to bude, Boh vie. No, A možno, že tak príde, že na noc pomrzne, ale už cez deň by už sotva. No, toto je už také jarné počasie. To je vravím, je to ako koncom marca. Február, no. To ešte vo februári sa také na lyžiarske chodilo a tak, a teraz to kde? Aj normálne, aha, porezalo ruku. No. Ešte bude ostrý. Som predpokladal, že to skôr iba taká kaša ľadová bude, ale má ešte pevnosť dáku. No tu na to dlho drží ten ľad. No. Ale dobre, keď je aj ľad, sa voda tak nezohreje. No, a sa nezakali. Príde ako náhle zmizne ľadový pokryv, tak momentálne je špinavšia. A nie je nič, že by ju pomiešalo, jednoducho proste sa tie baktérie a riasy, čo začnú robiť a už je to tam. Keď aj nie je také počasie, že nesvieti slnko, tak nechodí tak veľa ľudí. Aj to som zbadal, hej, že keď je špatnejšie, tak neprídu toľky, ako keď je pekne, hoci aj voda studená, ale keď je pekne prídu. Ale... A hlavne na východ tu býva veľa, ale keď je slnečno pekne. No boli také časy, že ako to bolo vyrúbané, tak ani sa naraz nezmestilo všetko, čo tu bolo. Že... To bolo tak aj, že pol hodinu som musel čakať. Keď aj vojaci boli, aj takí kadejakí. Tak ja väčšinou cez týždeň nie tak veľa. No, cez týždeň nie. Ale oni aj cez týždeň vojaci prídu sem, tam som ich videl. Lenže ja prídem takedy okolo 9, takedy okolo 10 minút som bolo okolo obeda a v tejto boli tak.
2,5. Tak kamaráti, pekný deň vám prajem. Sobota, dá sa okúpať, môžete prísť, plavčík nestráži, netreba nič platiť. Fajnovo, teplúčká voda, má 2,5 stupňa, teraz som meral vonku, ako som išiel do auta, bolo 8, takže fajnovo. Pekný deň vám prajem, ahoj.